Autobus zdraví vás Zuzku a dneska tu máme môj 10. vlog. Hneď ho vydávam za tým druhým pár minút, pretože som práve dostal syna na narodeniny. Ďakujem svojim rodičom, dostal som takéto pekné hodiny. Neviem, ale dostal som ich a môžete možno počuť pozorník. Nie sú to tu. K tomu som ešte dostal takéto milka. Potom som dostal čupikál. Čiže ďakujem, to mám rád celkom. Milujem túto bublinkovú čokoládu. To je to najlepšie, čo môže byť. A toto. Okay. Som najhadze dva, ale podľa sú to hodiny. Ešte som to neodbalil. Iba som si takto pozrel a podľa som si iba tieto hodiny. Wow. Damn, son. Pozrite na ne. Čo tiež bola. A už mám aj miesto, kde si ídem, pretože ja som strašne chcel nové hodinky. No, do detskej, lebo ja tu žiadne hodiny nemám. Iba jedny a to sú dosť pofiderné, špatné a už ani nejdu. Čiže ja som si chcel tieto kúpiť. Stali okolo 4 eur. A o čo mi ich kúpil? Čiže ďakujem veľmi pekne. A majte sa, čus, autobus.